Viete, ako sa pripravuje na zápas Team Red Dragons? Takto. Hej ty, čo si ma tak zmohla, láskou na prvý pohľad, iba ty ten pohľad taký máš. Tuším, čo sa stane potom, niekde som už počul o tom, že ten pohľad príde iba raz. Co ti jebe? Hej ty, vymyslím ti mena, chvíľu tancuj iba pre mňa, nechávaj ma na pochybách. Len ty, ja a mandolína, možno ešte kvapka vína, myslím, že nám nič viac nechýba. Iba jeden život s tebou, mi celý nestačí, lebo s tebou žiadne nebo sa nikdy nemračí. Hej ty, zoberiem ťa niekam, ďalej ako do ďaleka, budeme tam šťastní, uvidíš. Miško, ready, daj si kolbásy, to Tebo lebo nie ukáž si ďalší život, prežijem tú náhru život, ustáva sa o sebe Daj si kolbásy, lebo to nie si ty. jeden život s tebou, mi Skôr celý amerického hľadá talent. nestačí, Čo mi je? nestačí. Počkaj, už je to fakt veľa ináč, už ma volí hlava normálne Grinder do piče. Už dlho rozprávaš strašne. Z čoho? Ja nič nerozprávam, ja som ticho ako medulienky. Ja dobre, Rez, jak som si škrabal Vice, tak som si spomenul na teba. Čo to kurva má byť? Čo? Ready, ty prijebaný kokot retardovaný, chlapci, ja ťa nenávidím, fakt. Môžem. v záhrade. Či kurva záhrada? O, to hnojisko. Čo? Humno. Kde je? Čo? Jaké humno? Tam, kde ste, tam, humno. Tu dropnutá arcka pri Fialkovom. Pri čom? Pri Fialkovom bodke. Čo si zajebal, ty skurvený kokot? Prišiel. Pri Fialkovom, ty Fialkovom. kokot. Drž piču s tým humnom už, ty retardovaný kokot. Mne nagrcanie do piče. V humne. No ma ja to budem tak volať. Ja som dobrý, Ja som bohatý multimilionár. Na moste jeden. Ja mám taký aim, že ani sliepku neviem trafiť. Bež nožem, ty kokos. choď chrbtom. Drž pičo, ti nakopem žuvačku rozjebem. Takto. Dobre, ja to jebem. Počúvaj Grinder, oni majú eko a ty doma dostaneš na To piču. není eko, to je do piči take 9. Vesta, priebaná. Drž hubu, idiot. Čo ti jebe? Čo ťa jeblo, či čo? Ti utrhlo mandle, ty koko, či čo? Vyhra? Ty koko, dobre. Chceš takýto parádny dres týmu Red Dragons? Máš smol, nepredávajú sa kappa. Pečivo, chleba, 4 rolíky, k tomu segedínsky guláš, 4 knedlíky. A ešte jednou a nahlas. Pečivo, chleba, 4 rolíky, k tomu segedínsky guláš, 4 knedlíky. Ahoj tanec. A jeď. Pečivo, chleba, 4 rolíky, k tomu segedínsky guláš, 4 knedlíky. Jo.